Priatelia, ahojte. Dostali sme telefonát taký, že dobrý, prosím vás, robíte aj v Maďarsku? A my sme sa tak nad sebou trošku zamysleli a hovoríme, že prečo nie, to sme si povedali sebe. A potom v podstate sme povedali, že áno, robíme, keď nám spravíte kávu, tak vám príjmeme spravíme v Maďarsku, to čo by ste potrebovali. Takže dneska sme v Maďarsku, je to za hranicami, je to jedna dedinka, takže ideme dneska čistiť fasádu. Poďte sa so mnou pozrieť vlastne, jak vyzerá tá fasáda. Takže v podstate domček je takto, ale pozrite sa na to, jak vyzerá fasáda. Takže je tu mach, vlastne v podstate tuto boli zasadené nejaké tuje a akože zanechali za sebou dobre rošambo. Ideme robiť akurát klientov, ideme robiť vzorku. Takže dneska sa bude v podstate čistiť táto jedna celá strana. Museli sme si zavolať plošinu, lebo je to dosť vysoké. A ideme na to. Poďte s nami, let's go! Yeah, baby. Dokončili sme fasádu. Ja vám poviem, že bola to totálna makačka. Ale poďte sa so mnou na to pozrieť, však ste aj sami videli vlastne, že tam museli sme plošinu, lebo to bolo dosť vysoké. Pozrite sa na toto. Takže takto to vyzerá. Vlastne aj sami ste videli v podstate, že čo to bolo. Toto je bok. Vlastne toto z boku to je tiež porobené. A poďte sa pozrieť na ten predok. Ten predok bol akože úplne že katastrofálny. Ale pozrite sa, ako to vyzerá. Takže vlastne takto to je. Aj sa pamätáte aj čo tam boli vlastne od machu. Takže tak. Máme to úspešne za sebou. Ak máte tiež záujem, buď do Maďarska, alebo aj do Čiech.